Ja som počula, že vaša postava v tomto seriáli miluje topánky, že je taká, že maniačka na topánky, tak a neviem, teraz sú to také, že skôr opätky, alebo je to taká všeho chuť, lebo ja by som sa chcela opýtať, ja smerujem tam, že čo vy nosíte najradšej, že ste skôr ten taký pohodlný typ, alebo ste tiež vo svojom osobnom živote taká maniačka ako vaša postava? Ja sa priznám, že teraz som maniak na topánky, ale samozrejme tým, ako človek trošku starne a mení sa mu tá nožička, takže som presedala už aj na botázky a veľmi rada som nosila štekle, ja som nemala s tým problém. V divadelných predstaveniach mám štekle, ako Pipina som mala neskutočné štekliská na nohách, takže človek vie v tom chodiť, ale v podstate už sú tie nožičky trošku unavenučké, takže už treba zmeniť aj spôsob chodenia a spôsob nosenia topánok, takže milujem aj botázky, ale aj štekle, tie musia byť absolútne. No a Svetlanka je absolútny maniak, ona si to necháva voziť zvonku, ale nechcem ďalej prezrádzať divákovi, takže áno, je to maniačka na topánky.